Prebačte. Meškáš. Ja viem, ospravedlňujem sa. Ospravedlnenie sa nepríjma. Čakáme tu na teba, aby si sa ty niečo naučila. Zatiaľ riskujeme zdravie tohto pacienta. Dobre, bola to len chvíľa. To... Ticho, Miro. Kde si bola? Ten Gabriel Orsák. Chcela som... Ty nedáš pokoj. Má Fabio chorobu, Adam. Nehovoril som ti, že to máš nechať tak. Nehovoril som ti, že to nie je náš pacient. Ale ak má Fabio chorobu, tak... A čo, ak nemá? Tak mu správame testy. Tento pacient ťa potrebuje tu a teraz. Okamžite. A ty nedokážeš urobiť ani tú najzákladnejšiu lekársku vec, aby si si poriadne naštudovala jeho spis? Ja ten spis ovládam. Ak si myslíš, že ťa niekto v tejto nemocnici bude tolerovať len preto, že dokážeš hrať na čelo, tak sa zatracene sakramentsky mýliš. Okamžite sa začneš správať profesionálne. V opačnom prípade ťa nechám odtiaľto vyraziť skôr, než stihneš znova povedať slovo Fabri. Je ti to jasné? Adam. Nie, má pravdu. Je mi to jasné. Skalpel.